Vítajte v politickej arene. Spoločnosťou aktuálne hýbe téma financovania RTVS a najmä zneužívanie verejnoprávnej televízie na politické účely či dokonca kampaň. Občianský aktivista a zakladateľ voľnej zóny na Slovensku Miroslav Heredoš sa rozhodol vzhľadom na túto skutočnosť Iniciovať výzvu ministerstvu kultúry na čele s Martinou Šimkovičovou. Svoju výzvu uverejnil v takomto znení: Chcel by som verejne vyzvať poslancov za SNS, najmä pána Michelka ako šéfa mediálneho výboru, tiež ministerku kultúry Slovenskej republiky Šimkovičovu a vedúceho úradu Machalu, aby okamžite začali konať vo veci reformy v RTVS je nepriateľné, aby piaty mesiac po voľbách bolo v RTVFS všetko po starom a inštitúcia si ďalej fungovala, ako by sa ani neodohrali voľby. Ministerka kultúry má prevziať iniciatívu, musí sa prestať schovávať a začať verejne prezentovať aj koncepciu zmeny v RTVS. Poslanec Michelko by mal okamžite prestať obiehať médiá s nič nehovoriacimi výstupmi a úplne protichodnými cieľmi, a vedúci úradu ministerstva kultúry by mal začať pracovať koncepčne na zmenách v RTVS na úrade ministerstva. Vy ste dáma a páni zodpovední za to, čo sa deje dnes v RTVS. Už mali byť zastavené relácie typu silná zostava, kde si Saifova žena robila celý čas kampaň k tomu, aby mohla kandidovať v eurovolbách a táto relácia ďalej fungovala po voľbách, ako keby sa nič neudialo. Relácia typu Večera s Havranom Mala byť už dávno zrušená, pretože už nie sme ďaleko od toho, aby kandidoval v eurovoľbách aj Havran alebo iné progresivistické meno, žijúce aj z našich daní, ktorými platíme RTVS. Tieto tváre nemajú čo hľadať v reláciách vo verejnoprávnej televízii, lebo títo ľudia, ktorí sú silne medializovaní aj za naše peniaze, potom kandidujú do volieb a progresívna mládež a progresívne ladení občania ich veľmi radi posunú krúžkom do Európskeho parlamentu. Tam budú zas a opäť hlasovať proti slovensky. Odmietam verejne, aby sme sa z našich daní podielali na kampaniach cez RTVS pre ľudí, ktorí sa následne vydajú šliapať slovenské záujmy v EÚ a v pohode sa na daný stav pozerali. Vážená SNS, začni konať. V mene občanov ďakujem. Neskôr heredož na svojom telegrame zverejnil status, kde informoval verejnosť, že dostal odpoveď priamo od generálneho tajomníka ministerstva kultúry Lukáša Machalu. Machala mu však odpovedal formou statusu na Facebooku, ktorý neskôr zmazal. V ňom odkázal pro národnej scéne, ktorá skončila za bránami parlamentu, že ministerstvo kultúry nepotrebuje ich rady. Heredoš sa voči jeho vyhláseniu ohradil takto: Lukáš, ako predstaviteľ Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, sa nemáš povyšovať nad občanov. Ja som dosť silný aktivista a postava, ktorá skončila napríklad v Bratislave vo voľbách primátora Tretia. Za druhé, nezabudni, že plat, ktorý dostávaš, tak ten dostávaš z našich daní. Aj za daní ľudí, ktorí pracujú alebo podnikajú v segmente cestovného ruchu. A za tretie, ani nemáš vysielať odkazy že vy všetko viete, pretože vajatáte a nepracujete poriadne. Na ministerstve sedíte od 26. októbra minulého roku a máte makať. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.